uplynulých dňoch sa začali reštaurátorské práce na centrálnom kríži stojacom na verejnom cintoríne na Rastislavovej ulici. Reštaurátorské práce má na starosti špecializovaná spoločnosť, ktorá už v minulosti reštaurovala dom svätej Alžbety a Urbanovú vežu. Táto obnova je súčasťou komplexného projektu revitalizácie verejného cintorína. Sochárske dielo je najprv potrebné očistiť od nečistôt, následne z neho odstrániť staré nátery a premaľby a na záver domodelovať poškodené časti a farebne zjednotiť plastiku ukrižovaného Krista. Práce na obnove kríža potrvajú v závislosti od klimatických podmienok minimálne mesiac. Po obnovení centrálneho kríža mesto plánuje 17. mája pri jeho odovzdaní usporiadať aj ekumenickú bohoslužbu.